V závodoch 29. augusta v Partizánskom pod vedením hrdinky socialistickej práce Eleonóry Hvizdošovej pracuje v 12 šijacích dielňach 520 žien a tiež tu treba teda riešiť celý rad problémov. Mnohé z nich v oblasti sociálnych vymožeností sa už vyriešili, ale zostali tak povediac pracovné zdlhavé starosti. Dielne by bolo potrebné viac osvetliť, odhlučniť, vymeniť pomerne staré strojové zariadenie, s ktorým súvisia aj časté ochorenia chrbtice. V neposlednom rade sú to aj otázky mzdovej politiky, ale to nie je len problém tohto podniku. Napriek tomu tu pracovníčky plnia plán výroby a spod ich rúk putujú výrobky aj do zahraničia. Športovou obuvou ženy plnia tak povediať svoje reprezentačné povinnosti a nie len za partizánske.